Vítajte na výzve číslo 3. Posledná výzva tohto Openu a čaká vás trošku zmena, pretože budeme musieť skončiť o niečo skôr. Čiže vašou úlohou bude vaše finálne skóre poslať do 23.19.00, čiže štvrtok 19.00. Aktéri tejto výzvy sú vám už asi jasní, ale pre istotu ich predstavím, čiže náš head coach Marek Tupý a náš najnovší prírastok v trénerskom kruhu Petra Húlova. Poďme už rovno na tú výzvu. Čo vás čaká? Čaká vás maximálny počet alebo čas visu na hrazde. Tu sú pravidla. Visieť môžete iba s vašim nadmatom, to znamená žiaden podmat, striedavý uchop, nič iné, iba nadhad. Nemôžete používať žiadne pomôcky, to znamená žiadne mozolníky, rukavice, iba vy, vaše ruky, hrazda a magnesko. Poďme na to. Naši aktéri sa už pripravujú. Čo myslíte, kto dlhšie vydrží, Marek alebo Petra? Uvidíme. A už visia. Čiže vašou úlohou je takto krásne visieť a len čakať, kým toto utrpenie skončí. Obidvaja už visia 30 sekúnd, čiže uvidíme, koľko to zvládnu ešte. Vyzerá to pre nich veľmi jednoduché, ako keby ani nič nerobili. Ďalšia dôležitá vec, ktorú musíte dodržať pri vašich videách je, že musia byť vidno vaše nohy, že sú vo vzduchu. Čiže veľmi si na to dajte pozor. Minútka 15 za nami. Neskutočný výkon toto. Uvidíme, dokedy tu budeme, akože času máme dosť. Myslím si, že toto je neskutočný výkon. Minútka 45 sekúnd. Petra bohužiaľ sa jej šmyklo. Marek, 2 minúty. Minútka, 2 minúty 15, skvelý výkon, ďakujeme, vidíme sa v gyme.